Povedzte mi reakciu na toto. Tu máme nočníky. Nočníky. Dobre, to bolo ako tak blízko na tom. Jaké bolo reči? Slabé. Povedz nám, aký máš z tohto pocit. Veľmi zlý. So Balkan friends, we are at Hotel Thermal Širava, Romale, walking around. Aha. Pozor, najväčší vajčaci, pozor. Majiteľia, spolumajiteľia Hotel Širava. And I am going to show you the late night this Širava Hotel Thermal Park, how it is here at night. Big Pipi, watch out. Povedz, akú máš reakciu na toto, že si tu aktuálne. Ohodnoť od 1 do 10. 10. A čo na tom bolo, že má to až 10 bodov? Tá voda, co vyplýva. Big balls, watch out. I'm more than thankful for that. To je živo. Dáme si jedno. Áno. Toto je jedno plasne za kýmne vajíčko. Jedné vajíčko. Keď no piva, cukríky, všetko 12 eur. A tam som platil 12 eur za... Tak to je, no, v dnešnej dobe. Ani to lepšie. Mama! Ona nie będzie grać. Tady to máme. We are now going to swim. But shit is happening a lot. There is too much. Ona môže do také vody, Tá tepla. Ale baler nechodí na toľko. Takže Romalandia chodíme. Mydlovka. Domáci sa okúpali. Všetci vychúpaní. Masľakom. Vonka je katastrofa. Oh my god, čo sa tu deje? Oh my god.
Most? Takos. Good enough. Tam je strašne veľa chloru. Jak sa cítiš pocitovo? Pa poď sa kúri, nechceš víno. Toto sú akože dvere do kúpeľní. Ja sa hovoríš tak. Proste s týmto tu. Ja chcem. Ešte ľudia špia, ty ste normálne. Co robíme? Joj, skoro ráno. Lebo taký máš ní. To jak mu... Tu máš nejaký. No, však to len bazénu. Nám bolo na správy, táto nie tu. Co ešte to dávaš? Dávaš espresso macchiato, por favore. Za chvíľu si dáme ja. Ideme jesť. Tam na začiatku sú. Čo nás čo to je? Do auta. Čekaj. Ale ísť vyššie tu do auta, bude plakať. No ahoj, my ideme tu. No ahoj, my ideme tu, Didi. Ideme ty tam. Ty nejde, super, oco ide tam. Ahoj. No pojdeme, Didi. I keď je tento dáček dáte, ona povie, joj, to čo more si mi kúpil? A ty povie, drž piču, pičo. A ti kúpim papuče, pičo. A ona povie, a čo mám s tým urobiť dáčekom? Pičo, pičo, si kúp, to máš ten dáček, to máš taký super produkt a ona už zacíti dáčo tam. A teda, more. Dnes večer ťa rozstarám a ty je povie, čaje, to neverím. A teď je večer, ona si zoberie tento